dostanem. V mene primátora mesta, v mene zamestnancov mesta, v mene poslancov mesta Kežmarok, v mene všetkých občanov mesta Kežmarok vám, pani riaditeľka, aj vášmu tímu srdečne ďakujeme a dúfame, že podobných aktivít na celom Slovensku bude stále viac a viac a že bude celé Slovensko bezpečnejšie a zdravšie. Veľmi pekne ďakujeme za vás. Ďakujem veľmi pekne pánovi prednostovi za prianie. No a keďže bol dnešný deň taký aj náučný, takže najprv si všetci teraz spoločne zakričíme trikrát hurá. Ideme do toho. Trikrát hurá. A teraz vám prezradíme, prečo máte tie balóniky v rukách. Máte ich preto, že keď ja poviem 3-4, tak tie balóniky všetky pustíme a oni pôjdu tak vysoko hore za tými, ktorí určite niekomu zachránili život a pomohli mu a možno o ten svoj vlastný život pri tom prišli. A preto my si to, že sme dnes tu, budeme všetci veľmi vážiť a tešiť sa. Ste všetci na to pripravení? Takže teraz poviem 3, 4, púšťame.